Alfa Romeo patrí medzi najikonickejšie automobilové značky. Vždy to boli autá s tým športovým charakterom, s tým športovým srdcom, to cuore sportivo, a vizuálne patria medzi to najlepšie, čo talianskí automobiloví dizajnéri vyrábajú a nakreslia. Prvým autom typu SUV bolo v Alfa Romeo model Stelvio. Tá móda tých SUV-čiek dohnala Alfu až v roku 2016, kedy premiérovala práve toto auto Stelvio, a dizajnovo je to opäť veľmi vydarené a pekné auto s tými klasickými alfáckymi črtami, čiže veľká predná maska v tvare takého štítu, atypicky umiestnená ŠPZ-ka, nie je v strede predného nárazníka, ale na kraji, k tomu množstvo decentných športových doplnkov a dve veľké koncovky funkčných výfukov, sú to také delá. Dnes má Alfa Romeo v modelovom rade až dve SUVčka, ale práve Stelvio ostáva tým najväčším. Do dĺžky 4687 mm, ale má veľmi slušný rázvorosý kolies 2818 mm a aj napriek tomu, že kolesa zadnej nápravy sú umiestnené takmer v rohoch karosérie, tak má veľmi pekný objem batožinového priestoru v základe 525 litrov. Keď sa sklopia operadlá zadných sedadiel, je to až 1600 litrov. Sú to výborné hodnoty aj vzhľadom na to, že Stelvio je primárne zadokolka. A práve modelom Stelvio sa Alfa k primárnemu pohonu zadnej nápravy vracia. Je to taká charakteristika pre športové autá. Máme tu pohon všetkých kolies, v Alfe to označujú ako Q4. A o tom, kedy sa pripoja kolesa prednej nápravy, rozhoduje počítač v aute podľa adhezných podmienok na ceste. Pre Stelvio sú vyhradené len štvorvalcové motory, dokonca aj diesle, takže do Stelvia môžete si vybrať diesel, ten má objem 2,2 litra, štvorvalec, dve výkonové verzie, 118 alebo 154 kW, čo už je takmer 220 koní, alebo to práve alfácke orechové je práve tento štvorvalcový benzínový dvojlitrový turbomotor s objemom 2,0 litra, výkonom 206 kW, čo je až 280 koní. Krútiaci moment má až 400 Nm a krásne sa to auto vytáča. Vy ten krútiaci moment dostávate v plnej sile už od 2250 otáčok. Dokonca si viete zvoliť aj jazdný režim. V Alfe to má názov DNA, D ako dynamit. Motor a prevodovka je naladená športovo, N ako naturál, A ako advanced efficiency pre ekonomickú jazdu. Už v tom štandardnom naturálnom režime naozaj to vie zrýchliť, veď z nuly na 100 km rýchlosť to dá za 5,7 sekundy a k tomu veľmi dobre spolupracujúci 8-stupňový automat. Tento tam súka, hádže jak gulomet, ani o tom neviete, veľmi rýchlo, naozaj veľmi krásne. Ten 8-stupňový automat sa dá ovládať aj manuálne, buď rýchlostnou pákou, alebo pádlami pod volantom, sú krásne veľké kovové. A tu je jedna z mála výčitiek na Stelvio, na interiér Stelvia, a to preto, že tie pádla sú naozaj veľmi veľké a sú dosť natesno umiestnené k ovládacím páčkam pre smerovky alebo pre stierače, a neraz sa mi stalo, že keď som chcel dať smerovku, tak som vlastne zavadil aj o to pádlo a podradil som si. Ináč v interiéru nemám žiadnych vážnych výčitiek, všetko veľmi kvalitné materiály, skutočne takmer prémia. Typické opäť pre Alfu tie tubusy pred vodičom, kde sú umiestnené budíky, majú aj výzor ako budíky, ale sú digitálne. Je tu aj dotykový displej, netreba do ňo až tak veľmi ťukať, a to preto, pretože sa dá ovládať aj takýmto kolieskom opäť na stredovom tuneli. Pri minimálnom sklopení zraku z vozovky sa dajú ponastavovať si veci na tomto centrálnom displeji. Našťastie, chváľo Bohu, ale napríklad klimatizácia, ktorú asi najčastejšie pri šoferovaní meníme a používame, tak ostáva na tlačidlá a na otočné ovládače.
pre mňa za ten týždeň, kedy som mal možnosť jazdiť so Stelviom, sa stalo takým synonymom naozaj praktického, ale aj veľmi športového auta, s ktorým vodič, ktorý vie jazdiť rýchlo, tak si užije naozaj kopec zábavy s týmto autom. Ten motor je silný, podvozok je výborný. Výrobca udáva 8,3 litra benzínu na 100 km až 9,2 litra benzínu na 100 km, tak pri tej dynamickej športovej jazde pokojne môžete prekročiť aj 13 litrovú spotrebu. Na druhej strane, pri normálnom jazdení, kedy dodržiavate rýchlostné limity v meste a nejdete zrýchlenie brzda, tak sa dá s týmto autom jazdiť za 9 litrovú spotrebu. Alfa Romeo je značka, ktorá je pre ľudí, ktorí myslia a žijú športovým srdcom a vedia priaznivci Alfy mnohé veci tomuto autu odpustiť a tolerovať. Pre mňa, čo neviem úplne skúsnuť, je práve cena Stelvia v tom druhom najvyššom stupni výbave Veloce, tak ako máme my, tak atakuje hranicu 66 000. Na druhej strane Alfa je výnimočné auto, výnimočná značka, za inakosť si treba priplatiť. A potom posledná moja osobná výčitka. Alfa musí byť červená.